Naučné videá o technike sú na Volants TV veľmi populárne, najmä o tej cestárskej. A tak mi vás dovolte privítať tu na Pezinskej Babe, kde sa koná Deň ciest a techniky 2026. A dnes to samozrejme nebude len o tej aktuálnej technike, ale pozrieme sa aj do histórie, pretože niektoré kúsky sú viac než zaujímavé a absolútne unikátne. No samozrejme, vy nebudete ukratení o to si pozrieť tieto krásne stroje, ale keďže o nich viem veľmi málo, tak som privítal opäť môjho tradičného hostia na túto tému, Martin Samek. Ahoj. Ahoj, Peťo, ahoj. Vítam divákov. Najprv si povedzme, že čo je to vlastne za akciu, lebo ja sa musím priznať, že prvýkrát som o nej počul pár týždňov dozadu. Je to pravda, že si o tom nepočul z toho dôvodu, lebo je toto vlastne ako keby prvý ročník. Všetky stroje, ktoré tu teraz vidíme, sa nejakou formou starajú o celý cestársky ekosystém, o celý svet. To znamená, že ako tu máme vystavenú našu techniku, ako tu máme vystavenú niektorú historickú techniku, tak tu máme aj novinky od partnerov, ktoré vidíme, ako fungujú v civilizovanom svete. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Čo vás určite bude zaujímať, tak to je asi tá klasika, ktorú tu máme, a priznám sa, že veľa z týchto aut ja som ani nezažil na ceste, myslím, že ani ty. Nie. Dobre, ale vieš niečo o nich, hej? Áno. Dobre, takže poďme si pozrieť najprv tú klasiku a potom si pozrieme high-tech veci, ktoré možno tiež ešte sme nevedeli na cestách, ale onedlho ich uvidíme. Presne Takže tak. začneme asi touto multikárou. Môžeme začať. Táto multikára, ako vidíme, nie je, poviem, že priamo náš stroj, ktorými my disponujeme, ale poviem, v rámci kamarátskeho prostredia sa nám celkom páčila táto oranžová farba a boli sme radi, aby sme ju tu nejakou formou mohli vystavať. Toto je taký špeciál, lebo táto multikára je vlastne už okabínovaná, je jednomiestna, ale primárne sa používala v podstate niekde v železničnej doprave. To znamená prevoz batožiny, materiálov, čokoľvek, ako keby na nástupištiach. Tá práva cestárska začína už táto. Ale toto už je akože deluxe kabína. Toto už je deluxe. Koľko meriaš? Ešte to mi povedz. Ja mám 1,95 m. OK, a ešte jednu vec by som ťa chcel poprosiť, že či by si mohol sadnúť za volant tejto multikáry. To neviem, či sa úplne podarí, lebo mám 130 kg. Počkaj, táto je asi zavretá, ale tá druhá je otvorená. Tak medzičasom sme vybavili otvorenie tejto malej multikáry a pozrite si, ako vyzerá človek, ktorý má 190 cm a vyše 100 kg vnútri. To znamená, že sem idem ako do telefónnej budky. Ale musím povedať, že tá ergonomia, nejaká tu asi bola. Tuším, hlava ti tam nevojde. Hej, to je. Ale vidíš napríklad aj tie stierače v zornom poli, tu si to pekne púšťaš páčkou. Podľa mňa, na to, že predtým hrdlačili a bolo to otvorené, tak dobre. Jednoduchá ergonomia. Ale fakt je v peknom stave. Ešte pozeráme ten podvozok. To nebol zvuk tohto auta, keby niečo. Tieto multikáry si pamätám aj zo sídlisk napríklad. Presne tak. A napríklad táto je ešte stále u nás v prevádzke, pretože veľká výhoda, že tá multikára zabera pomerne ako keby málo miesta, vieme na ňu veľa naložiť. To znamená, že toto vozidlo ešte stále u nás nejakou mierou funguje. Ale keď sa pozeráme aj na ten spartianský interiér, to... Aj tie sedačky také malé. Áno. Ale vidíš, že tu keď človek funguje, sedí, to je ako vo výklade. Že no, na hlavu máš málo miesta. Žiadna klíma. Ale má to, že kúrenie? Že v zime si to aspoň zakúriš? Áno, má to kúrenie, máme tu majaky a vidíš, že dokonca aj na tachometrii je maximálnych 100 km za hodinu, takže smrť v očiach. No, to je taká marketingová cifra asi. A koľko ich je asi ešte stále? My máme aktuálne, disponujeme touto jednou, ktorú ešte prevádzkujeme, na nej fungujeme. No takže, ale pekná je, akože zachovala, môže byť. A potom tu máme taký jeden ďalší repas, tento traktor, tento Zetor. To v podstate slúži u kolegov na stredisku údržby Senec, kde vidíte, že máme veľmi šikovné ruky, že si to chalani dokážu ešte poopravovať, fungovať na tom. Toto je tá ako keby tá klasika, to znamená, že aj v rámci tohto vidíme, že to zorné polo toho vodiča, ako je to celé v tom akvarku presklené, je tam dobrý prehľad, čo je ako keby problém s tou historickou ergonomiou, keď sa aj pozrieme na tie traktory. Tento zase funguje v Pezinku, Beruška naša. Stále funguje. Tento funguje v Pezinku. Keď sa pozrieme, tak ten traktor, tým, že má vlastne toto mulčovacie rameno, tak on je jednoučelový stroj. Lebo
nedá sa na neho už nič zavesiť dopredu, dozadu. Vidíme, že to rameno ako je urobené, tak nie je to to, čo už ponúkajú vlastne tieto nové moderné stroje. Čiže v tomto prípade si mal jednu mašinu na jeden účel. Nemohol si zmeniť rameno za radlicu, za čokoľvek. Tak, čo zase treba povedať, tým, že je tu tá spartianská výbava, tak sa dá pomerne jednoducho aj upravovať aj v našich podmienkach. To znamená, že keď chalaňom praskne hociaká hadica, čokoľvek, stále si to vieme ako keby opraviť svojpomocne alebo pomerne rýchlo, vie byť zase k dispozícii na cestách. Samozrejme, že sa nevieme baviť ako keby u úplnej tej efektivite, tak ako je to pri tých iných strojoch. Potom tu máme takéto ešte historické unikáty a vidíme tu napríklad túto snežnú frézu na tom podvozku Unimog. Tu si pamätám, je v Sence vystavená. Presne tak. Okay. A čo by som ale chcel, trošku preskočíme, pôjdeme k tomuto teraz z Zilu, lebo tieto dve frézy, rovnaký účel, oni sú plus minus, že rovnaký ročník, len vidíme, že tuto je ten koncept, ten sovietský, a toto je v podstate švajčiarsky výrobok. Čiže západ versus východ. Presne tak. Keď sa pozrieme na tento Zil, tak vidíme toto mohutné ústrojenstvo. Vidíme, že tento bol tuším vyrobený v 69. alebo kedy. Dofúkovanie kolies, samostatný motor stanku. Toto je funkčný kus. To znamená, že tento Zil, toto je živá fosília. Toto reálne funguje. Potom si to ešte otvoríme, vlezeme dovnútra. Čo ale treba povedať, že táto fréza má výkon, že ona vie v maximálnom výkone vyhodiť 400 tón snehu za hodinu do vzdialenosti 40 metrov. OK. A toto? Tento malý má vzadu 6-valcový motor Deutz. Je to v podstate československá skladačka, historicky, lebo sa to kompletizovalo v Československu, s tým, že tento dokáže 700 tón za hodinu snehu vyhodiť, dvojnásobnú, a hádže to do nejakých 60 metrov. Wow. A teraz chápeme, že ten objem a tá konštrukcia a podobne, že rovnaký výrobok, trošku iný koncept a má to úplne iné gule. Bez toho, aby som sa vyznal nejak do tejto techniky, predpokladám, že toto bude mať o maličko nižšiu spotrebu ako ten s tým motorom stanku. Tam máme vlastne aj u nás spotrebu nejakých 100 na 100. To znamená, že on keď je vo výkone, tak pápa svoje. Jak tu je ten motor vzadu, si ma celkom šokoval, že ten výkon je takmer dvojnásobný voči Zilu. Presne tak, to je ako keby to zaujímavé. Teraz to, čo vidíme, nie je ako keby poskladaný kus, lebo my ho máme historicky na stredisku, kde je ako statický exponát, a teraz práve pre predpravu nie je aj dole zapojený kardan, to znamená, je to tu poviem iba fyzicky poskladané a vidíme napríklad, že spolujazdec, ktorý obsluhoval tú frézu, nemá absolútne žiaden priestor na nohy. Tak to naozaj neviem, že kde mal, ale vnútri ono je to ešte taký pôvodný stav, taký nálezový, ale asi čakajú ho také svetlejšie zajtrajšky. Určite, ako bolo by nám ľúto, keby sme to mali niekde hodiť do šrotu, to znamená, že snažíme sa to zachovať pre ďalšie generácie a keď sa niekto bude chcieť na to prísť pozrieť, tak je k dispozícii v Senci. Legendárna Tatra, ja si pamätám toto auto ešte veľmi dobre z detstva, keď stavali Petržalku a bolo toho naozaj, že všade plno a vy proste jednu máte takto. Tak, väčšina z nás si ešte pamätá aj na pieskoviskách, to bola aj moja hračka. Áno, oranžovú. To znamená, že tak. A je celkom, poviem, zaujímavé si aj plniť takéto sny, že človek vlastne príde aj s takouto technikou sem, tak do kontaktu. Práve aj tie vtipy, že prečo sa vodič Tatry smeje v zákrute, no preto, lebo mu volant štekli brucho. A tu nie je žiaden posilovač, sú tu jednookruhové brzdy. Konkrétne toto vozidlo malo asi aj pred 10 rokmi nehodu, kde mu práve zlyhali tie brzdy hore na Pezinskej Babe. Tak náš vodič ducha prítomný to nestrhol dole do svahu, ale oprel to do protiláhleho svahu, to znamená sa prevrátil tam. A vidíme, že to vozidlo sme si nejakou formou zrepasovali a tiež ho chceme zanechať pre budúce generácie. Čiže nie je to len legenda o tom, že keď ti na jednookruhových brzdách niečo zlyha, tak koniec, tak tuto sa to aj reálne stalo. Presne pri tomto sa to aj stalo a vidíme, že máme ho normálne u nás v evidencii, fungujeme. Toto sú už práve tie ako keby historické kúsky, ktoré si vážime za to, čo nám všetko pomohli a odkrutili. Čo vezieme bežne na korbe? Ono to bolo robené tak modulárne, že v podstate historické tie sypacie nadstavby, zhodilo sa toto zadné čelo a tá sypacia nadstavba sa dala donútra. To znamená, že áno, tento v minulosti slúžil ako sypač. A tu si pozrieme ten malý 1.9 TDI motor. Toto vnútri už ako vyzerá? Tuto máme kadejaké prístroje. Normálne, že high-tech, vlastne veľa páčok, veľa budíkov. Toto je dorábané, alebo už takto to prišlo? Lebo ono to tam vyzerá také akože kadejako, aj sú tu tie popisky.
tlagole a tlak. Nám sa podarilo zistiť, že vlastne na bývalé Československo bolo takýchto zilov s touto frézou zo Sovietskeho zväzu dodaných nejakých 60 kusov. Dokonca tento konkrétny zil bol v rámci výpomoci, keď bola nejaká kalamita, trepnem 20 rokov dozadu na východe, tak bol kolegom na východ pomôcť, že išiel po vlastnej osi a keď boli zafúkaní. Aspoň čo mi sem kolegovia dali, vznikol koncom 50 rokov a vyrábal sa v nezmenenej forme 3 desaťročia. O pohon frézy sa staral samostatný 6-valcový dieselový motor s výkonom približne 175 koní. Objem 19,5 litra. Jeho úlohou nebolo len presúvať stroj, ale najmä poháňať mohutný šnekovo-rotorový mechanizmus v prednej časti. Maximálna výška odstraneného snehu bola okolo 1,2 až 1,3 metra a pracovná rýchlosť bola 5 km za hodinu. Do bývalého Československa bolo dovezených približne 65 kusov. Tento stále funguje. To znamená, že my keď sme teraz dali do ňoho 6 autobatérií, tak normálne jeho kolegovia vedia nakopnúť a vedia ho oživiť. To funguje. Toto pozatvárame teraz. Že Tu aj zvuk musí byť poriadny, keď to... Tu sa s tým nikto nepáral. Bim. A Milan, to sa tak volá, alebo to je šofér? Aktuálne na ňom jazdí, alebo teda stará sa o neho kolega Marek, tak myslím si, že toto je asi nejaký historický názov, neviem. Tieto trambusy, aj to je historické. Našli by sme ešte aj kopec u aj iných kolegov na iných správach ciest. Keď sa môžeš pozrieť sem donútra, že napriek tomu, aké je to mohutné vozidlo, že tiež tu nie je moc veľa priestoru na fungovanie. A tie obrovské pedále, toto je jak na kopak, na bubni. Tak. A samozrejme odpružená sedačka, ešte karosa, takže rovnako sme našli aj u vodiča autobusov. No a toto auto konkrétne na čo slúžilo? Podobne ako tá Tatrovka? Presne tak. To znamená, tento koncept bol robený tak, že tie nákladné vozidlá boli vyklapače a do tých vyklapačov a cez bežnú údržbu sa vozilo kamenivo, pozametané veci z ciest podobne, alebo keď sa obnovovali nejaké priekopy, to znamená tá nesúdržné časti. No a na zimu to jednoducho slúžilo, že sa donútra dala zimná nadstavba, ktorá vedela mať samostatný motor, alebo bola napojená pri tých modernejších strojoch na hydrauliku a vedela rozmetať. A toto je tiež živé vozidlo, ktoré ešte plní nejaké funkcie, áno? Toto je také vozidlo, ktoré nám slúži, že keď sa všetky stroje prestroja na zimu, tak on v podstate, keď si vozíme v tom nejaké IBC kontajnery alebo nejaký sypký materiál, alebo si len potrebujeme iba presunúť nejakú sol zo skladu do skladu, tak toto je stále funkčné a živé. Paráda. No a teraz poďme z minulosti do súčasnosti. Čo robí táto mašina? Skúsim si tipnúť. Toto niečo kosí. Tak, keď sme videli ten starý Zetor, musíte si predstaviť, že človek, ktorý tam sedí a má to rameno za sebou, tak nie je to úplne ergonomické a nie je to aj bezpečné, lebo nevidí ako keby v tom zornom poli, čo sa deje na tej ceste. Z toho dôvodu sme chceli vlastne aj pri moderných strojoch pristúpiť k tomu, aby vlastne ten koncept kosenia vodič mal vo svojom zornom poli. To znamená, že teraz toto rameno, tak ako ho vidíme, v tomto konkrétnom prípade dvojrameno, má zavesené vpredu. Na to, aby bolo zavesené vpredu, musí byť takýto mohutný traktor. Vedia byť tieto ramená kľudne aj na Unimogu, na nákladných autách podobne. My sme išli tým konceptom traktoru, pretože nepotrebujeme ako diaľničiari, že mať veľmi rýchle presunové rýchlosti namiesto výkonu a zase potom rýchlo zmiznúť. Nám práve stačí ako keby ten koncept tých pomalých rýchlostí. A práve tento traktor nám urobil game changer, čo sa týka z pohľadu kosenia, pretože historicky sa všetko kosilo bol jeden strojník, jeden traktor, jedno žacie rameno. V tomto prípade tu máme dve ramená, to znamená, že on vie robiť, keď si tu predstavíme, že tu končí asfalt a tu začína nespevnená časť krajnice, priekopa a zeleň okolo, tak vlastne jeden strojník vie urobiť dva zábery jedným vrzom. Čo tu ešte máme, čo je taká špecialita, je vlastne táto tyčka, to je detektor. On v podstate, pokiaľ teraz je v tom zavretom stave, ale ako náhle je otvorená, vidíme, že ten traktor už niečo má za sebou, lebo funguje teraz u nás, teraz bude vlastne tú 3. sezónu, tak táto tyčka, pokiaľ narazí na prekážku, smerový stĺpík, značku, stĺpík na zvodidlo, tak celé toto rameno sa vlastne zatočí a tým pádom tam zostáva ako keby iba minimálny priestor, ktorý je treba ručne dokosiť. Už není treba chodiť pod zvodidlami na ručáka kosiť. To znamená, že robíme to strojne, nie ručne, netrvá nám to toľko veľa, neobmedzujeme toľko dopravu, neohrozujeme ako keby našich zamestnancov, že sú proste na rane v rámci dopravy. Tento stroj nie je len jednoúčelový, to znamená, že túto hlavicu vieme vymeniť a počas vegetatívneho pokoja tam máme nožnice, máme tam píly a v podstate zarazávame stromy. To znamená, že keď vy jazdíte po cestách, ktoré sú 2., 3. triedy medzi obcami, aby ste netrafili tie stromy, konáre, čokoľvek, lebo
Pre vás ako užívateľov je to fyzická prekažka, ale pre nás je to napríklad problém, lebo nad tými konármi sa v zime drží sneh. To znamená, že aj napríklad že nasneží, ale potom prestanú prehánky a začne fúkať, tak stále to dávkuje ten sneh na tú cestu. To znamená, preto my si aj prerezávame ten priestor, aby to bolo pre nás bezpečné a OK. A ešte tu máme jednu vec, ktorá je, a toto je tá špecialita, on má v sebe integrovaný fúkar. To znamená, že ako náhle on kosí a zostane tá tráva na tej ceste a zase by nám tam mohlo dojsť nejakému šmiknutiu alebo podobne, tak on si jednoducho pustí fúkar a už nemusí za ním týpek, ktorý to umýva, teda ktorý to zametá alebo ide s fúkarom, ale on to ešte sám po sebe aj upracuje. Takže jeden človek, jeden stroj a urobí toľkoto vecí naraz. Presne tak. Čo musím ale povedať, že je trošku ako keby problém je, že zase tá masa toho traktoru nám zase robí komplikácie v tom, že my, keď sa staráme vlastne o tie cesty 2. 3. triedy, tak napríklad tie trojky sú veľakrát také, že úzke. A práve ten traktor potom zasahuje cez tú stredovú čiaru do toho ďalšieho pruhu. Takže preto to primárne využívame, keď robíme údržbu ciest prvých tried, zmluvne pre Slovenskú správu ciest, naše dvojky, a práve na tie trojky používame ako keby tú staršiu, menšiu techniku, ktorú postupne nahradíme novou, ale nie je takouto monstroznou. A vidíme, že ten traktor tiež leze sa tu pomerne vysoko. Normálne, že 4 schody. Wow, ale teraz si tak vysoko odo mňa, že to je... Z mojej čerstvej skúsenosti videli ste video so Zetorom kryštálom, ale toto je úplne už iná galaxia. Toto už od pohľadu vyzerá trošku inak ako bežné auto, nákladné, pretože tá kabína je také totálne, že bublina nafúknutá, sklenená. Keď si pozrieme, tak základný koncept na údržbu, na bežnú údržbu na cestách je buď traktorový, ktorý sme videli, alebo potom ten, ktorý poznáme napríklad z diaľnic, kde je Unimog. Keď sa pozrieme na tento koncept, ten je niekde medzi. Má veľkú prepravnú rýchlosť, má kolesa v samostatných rohoch karosérie, to znamená veľmi veľká manevrovateľnosť s týmto strojom. Na rozdiel od traktoru má korbu. Na tú korbu vieme dať zimnú sypaciu nadstavbu, a vysávačovú nadstavbu, cisternu, lebo tento stroj je multifunkčný. Napríklad veľmi, veľmi dobré je celá ergonomia tohto stroja, pretože toto akvárium, v ktorom sa tu teraz nachádzame, mi umožňuje vidieť úplne pred seba na ten pracovný priestor a zároveň mám brutálne rozhľadové pomery. To znamená, nemám pred sebou žiaden nos a kdekoľvek sa vystrčím v nejakej stykovej križovatke alebo podobne, vidím si de facto na jedno koleso, na druhé koleso. Vidíme, že máme ešte aj odperovaný aj celý ten joystick, aj celé to sedadlo. On si tu pustí rádio, klimošku a on komplet celú svoju údržbovú robotu má v pravom zornom poli a prípadne, keď píli stromy, vidie ešte aj nad seba. Toto je naozaj, že vymakané auto, premyslené do detailov. Vidíme, že tu máme ešte aj druhé sedadlo a využíva sa v podstate na to, že keď sa zaškoluje osadka a sú tu dvaja, tak vedia tu legálne fungovať dvaja. Alebo keď nejaký týpek s kamerou tam sa chce povoziť. Tak... Napríklad. Špecialita tohto je, že toto rameno, keď tu vidíme tento klb, tak tento stroj nám umožňuje kosiť nie len keď ideme štandardne v pravom jazdnom pruhu, ale napríklad keď máme štvorpruhovú komunikáciu a v strede máme zvodidla, čo napríklad my máme Bratislava Jur Pezinok, tak on si v podstate tú kosačku prehodí do druhej strany a kosí naľavo. A ešte tu mám takúto vecičku, toto som videl zatiaľ len vo filmoch, sa musím priznať. Toto je na také už hrubšie asi konáre. Áno, v podstate vidíme. A keby bola zombie apokalypsa, určite by som chcel sedieť v tomto stroji. Tento stroj vieme využívať celoročne. To znamená, počas bežnej údržby kosíme, vidíme tu takisto, aj tuto je tento prípravok, ktorý ako náhle detekuje nejakú prekažku, tak sa to sklopí. A na tomto ramene, na tom teleskope, ktoré ešte keď sa prepravuje, tak on sa v podstate schová sám donútra do seba. To znamená, že on má kompletnejšie gabaritné rozmery. Traktor primárne je riešený ako agrostroj. To znamená, že on by mal byť symetricky rozložený a zaťažený. Pri kosení on je excentricky namáhaný na jednu stranu a práve preto nám časom na všetkých traktoroch odchádzajú práve poloosy, nápravy podobne. Lebo je to asymetricky zaťažované. Tento stroj má umiestnený motor na ľavej strane. Čiže ho vyváži. Presne tak. To znamená, že on má v sebe integrovaný ako keby balast a vie si ešte loknúť nápravy. To znamená, že on sa ešte ani nepreklapa. Títo, kto rozmýšľali nad týmto strojom, tak vidíme aj z pohľadu ergonomie, že vidíme takisto napríklad, že tiež je tu integrovaný ten ofúk. Že tiež chalani, keď kosia, tak si to vie sám po sebe teraz upratať.
A my vlastne tento stroj využívame ešte aj na to, že my tu máme ešte aj bandasky a on v podstate na tom ramene, on má integrované ešte aj nielen že hydrauliku, ale aj vodné rozvody a on vlastne na konci má kartače a on umýva z vodidla od soli, on umýva z výsled značenie, proste kedy špinavé po zime, smerové stĺpiky a podobne. To znamená, že tento stroj sa reálne že u nás nezastaví celý rok. Na strediskách údržby máme aj takéto hračky. V tomto prípade je to pásový nosič náradia. A chlap má k tomu ovládací panel, ktorý má so sebou a v podstate kráča vedľa toho robota a robot v tomto prípade má výmennú hlavu, ktorá je osadená lesníckou frézou a odstraňuje všetky tie kríky a tie náletové dreviny bez toho, aby sme to museli robiť na ručáka, zohybať sa k tomu a postupne to nejakou formou likvidovať. Takto to komplet celé zvalí, poštiepkuje pomele, zostáva biomasa tam. Ale ešte operátor musí stále prísť do roboty, nemôže to robiť z domu. Operátor v tomto prípade nesedí v kabíne, ale kráča vedľa toho robota, takže áno, naozaj nachodí sa na čerstvom vzduchu. Tak priatelia, to by sme mali pre dnešok. To bol deň ciest a techniky 2026. Zatiaľ len pre uzavretú spoločnosť, ale ty uvažuješ nad niečím iným. Chceli by sme urobiť to, lebo vidíme, že je záujem, že by sme to aj otvorili pre verejnosť. To znamená, v tom druhom ročníku, ak situácia teda dovolí a uvidíme, aké budú podmienky, tak by sme si to radi zopakovali a privítali by sme aj vás, keď budete mať záujem. Takže píšte dolu, že či by vás niečo takéto zaujímalo. A ak áno, tak dáme vám určite vedieť, že niečo takéto sa koná. A ak by vás zaujímala niektorá konkrétna technika z tohto videa a chceli by ste len video o nej, tak píšte. Ale ak by ste chceli Zilla, tak si ho musíte sami natankovať. No, asi takto to uzavrieme. Ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Čau, ďakujeme. A dúfam, že sa vidíme o rok. Ahojte. Ahojte.